Takže já zdravím všechny posluchače Undercastu a tentokrát jsme na docela specifickém místě. Máme tady člena Invalid Sounds a budeme se s ním bavit o spoustu zajímavých věcí, jako vždy máte bonus na Hero Hero a užijte se s námi tenhle ten online session, tak pojďme na to. Tak já tě tady ještě jednou vítám, ahoj. Jo, čauko, a já vítám, a ďakujem a zdravím všetkých. Takže my tady máme teda Zanira z Invalid Sounds. Vlastně mě by zajímalo, jak vůbec vlastně vznikl vlastně pojem Invalid Sounds, jako jak ten koncept vznikl, proč vznikl, na co vznikl a co máte jako v plánu? Yeah. No, tak Invalid Sound je taká naša skupina, respektíve ja som s Migim kamarát a vzniklo to tak, že on už skôr rapoval. Ja som bol vždy taký akože technik, aj keď sme niečo toho, tak ja mám aj štúdko, aj takéto veci. A vlastne raz sme sa tak akože zišli a vlastne sme si povedali, že on je akože, on rapuje a pritom som ja už bol aj taký, že DJ, mal som ako konzolu, takže keď tak, no tak som ako bol DJ. No a vlastne chceli sme robiť nejaké videá a takéto proste veci a aby to bolo na nejakom jednej platforme, tak sme akože založili taký ako keby label alebo respektíve takú skupinu a Invalid Sound, vlastne volá sa to Invalid Sound preto, lebo je to ako taký, nie je to žiadna ako narážka alebo niečo proti takým invalidom, ale to proste iba na to, že ten zvuk je proste taký akože špinavý? Iný. Taký okay. Špinavý, iný je to prostě. OK. Já tady mám ještě napsaný, my tady máme vždycky nějaký výcuci z Instagramu a vlastně mám tady ten, jak jsi zmínil DJ, mě by zajímalo, jak dlouho toho DJ vlastně provozuješ, nebo jak dlouho se vlastně považuješ za DJ? No tak ako za DJ a možno tak rok, odkedy som si kúpil konzolu, tú Pioneer, ale takže akože nie som, neviem, ako taký ako keby DJ skôr tak, keď treba niečo akože keď máme nejakú akciu alebo niečo, tak ako popúšťam a teraz už som trošku aj viac začal sa tomu ako venovať, takže by som začal niečo mixovať a takto. Takže ako cez rok už mám konzolu, niečo tak furt robím, ale aktívne tak teraz, posledný mesiac som sa na to teraz tiež tak vrhol, bo... OK. Já tady mám taky napsaný, že teda se věnuješ umění, nejenom rapu, ale měl jsi tam, myslím, i nějaký obrazy nebo obrázky právě na svém Instagramu. Tak mě zajímalo, jak dlouho se tomuhle věnuješ a vlastně co tě na tom baví, nebo proč vlastně k tomu děláš i tohle? No tak ja som celkovo taký umelecký typ, alebo ako to povedať, ale tým, že už od mála chodím na umeleckú školu, a takéto veci ma zaujímajú, no tak najprv som to robil tak ako umenie, ako tak, vieš, klasicky, nejaké obrazy tak, ale vlastne aj s tým, že je ten hip-hop a rap, no tak som už začal robiť aj ako graffiti a už vlastne ako tak už sa to vyvinulo, že skôr som začal robiť graffiti ako vůbec rapovat a robit také věci s hudbou. OK, mě by zajímalo, ty jsi zmínil, že děláš ty grafity. Mě by upřímně zajímalo, děláš legál nebo nelegál? No, teraz legál, niekedy som častejšie robil ilegál, párkrát. No, ale viac menej teraz už tiež ako fakt len ten legál a baví ma na tom fakt tá umelecká časť, hej, že nielen ako niečo také random, ale fakt niečo zrobiť, čo je pekné a má to nejaký prínos. Už se ti třeba stalo, že si někdo všiml tvýho díla a řekl si, ty vole, tohle chci třeba na baráku, nebo že už si třeba někdo řekl, kámo, tohle je fakt dobrý i jako mimo tu komunitu? Ako je to, že dobre, takto hej, nerobím ako murály, čo znamená, že akože také, že obrázy nejaké typu, že tam nejaký charakter alebo niečo také, ja furt robím iba akože to graffiti, že tie písmena, takže to málo ľudí akoby tak chcelo mať, ale ako áno, ľudia, príde mi, že mi dávajú pozitívny feedback. OK, takže... a čím se tvoje umění, nebo máš nějaký podpis, který každý to umění má, nebo jak se vlastně vyznačuje to, jak člověk pozná, půjde po ulici a řekne si, jo, tohle je od Zaniro? No tak Zanir, to je Zanir, to mám skôr také hudobné.
A mal som viac ako tých tagov, ako mien, ale v poslednej dobe aj teraz celkovo to legálne, takže Duso, no. Preto tak mám ten Instagram, lebo robím také tie videá, mám aj na YouTube pár ako som robil, takže keď sa niekto o to zaujíma, tak môžeš si pozrieť. Yes. OK, a čemu se vlastně všemu věnuješ? Ty jsi zmínil, že se věnuješ rapu, hudbě, grafity, umění. Co je vlastně všechno to, co Zaner a.k.a. prostě tady Duso dělá? No tak ako to, jak som spomenul, tak to graffiti to už robím dosť dlhšie. Ale vlastne všetko sa tak spojilo tým, že to je všetko ako do tej hiphopovej kultúry, no tak sa to nejak spojilo aj s tou hudbou, čo ma ako zaujalo. Takže som potom začal robiť DJ-a kvôli tomu, že proste bolo to také, že Migi a že potrebuje DJ-a, tak som si kúpil konzol, hej, že ma to tak kus. Mňa ako tá hudba zaujíma, furt ma to zaujímalo, aj furt doma, proste máme, vieš, repráky, proste všetko. Aj oca to zaujíma a vlastne tak neviem, nejako prirodzene ma to nejak začalo brať. Takže vlastne tie graffiti ja strašne takéto veci robím, ale potom ako to mixovanie, čož beriem tak, že to ani veľmi nie, ale dá sa to tak povedať. Potom ako rap som začal robiť tiež, akože s Migim som si povedal, že skúsim, hej. Hlavný je tam aj Tagon, tak, ale ja som tiež začal nejakú svoju tvorbu, hlavne teda old school veci. A tiež aj keby sa venujem tej technike a vieš, video, audio, strih, aj natáčanie, aj takto. Aj nahrávanie hudby. OK, a co by si řekl, že byl vlastně tvůj největší projekt? Je z tohohle všeho, co vlastně bylo to nejlepší a vlastně ten ne úplně cíl, ale prostě to co se ti vlastně povedlo v tom umění, v té hudbě, ve všem? No tak zatiaľ najväčší projekt je určite tento ako Invalid Sound. Tá skupina, to je asi také, že najviac, ale keby som to mal povedať ako skillovo medzi ľuďmi, čo sa týka v tej komunite, lebo nepovažoval by som sa ja napríklad za nejakého najlepšieho rapera alebo tak, ale čo sa týka skillovo, tak najlepšie som na tom podľa mňa fakt s tými ako grafitami a to, takže. OK. Tak. Já tady mám taky napsaný, že se nevěnuješ, nebo nevím, jestli úplně věnuješ, ale že vlastně že tě baví i techno, že jsem byl na nějakých parties. No, tak skôr drum and bass. OK. Takže drum and bass. Z tých žánrov, no ja počúvam najviac hip-hop a keď tak, keby to má byť niečo také klubové, tak asi ten drum and bass. OK. Mě by ještě zajímalo, ty jsi měl na Instagramu i hodně skate. Jezdíš na skateu nebo baví tě to? Hej, jazdím na ňom už viac ako rok. Triky neviem žiadne, lebo proste som úplne taký, že nechce sa mi to učiť. Ale v kuse jazdím, berem to ako dopravný prostriedok a ako tak. A ty nahrávaš v pokojíčku? Vlastne mám izbu v dome, bývam, mám izbu, ale bola tu jedna taká miestnosť malá, to má proste možno 3x2 metre, hej. No a ja som to nejak postupne prerobil na také štúdio, no, takže momentálne tak. Velice v pořádku. OK, vypadá to hodně dobře. Mě by zajímalo, jak si vlastně, nebo kdo tě vlastně podporuje, nebo kde bereš ty finance na to takhle vybavit to studio, nebo takhle se zařizovat? Tak určite dostávam veľkú podporu od oca, lebo tiež ho baví aj hudba, aj celkovo on je proste, tiež bol takedy DJ a také veci proste ho zaujímajú a vlastne aj postupne, hej, sa to nazbiera, furt nejaké peniaze mám, furt niečo to, tak väčšinou to investujem teda do štúdia. Možno sme ho začali robiť tak v septembri, ako ten minulý rok. No a teraz už to je na takom akože celkom pohode, ako level by som povedal. OK. Takže už sa to dá normálne niečo nahrať, alebo aj videá a takéto veci, takže. Máš nejaký vzory v hudbe? V hudbe, no tak vzory určite, že áno, počúvam. Keby mám brať ako vzor, tak ja snažím sa robiť ako taký oldschoolový hip-hop, čo sa týka mňa. Takže určite vieš H1.6 z Česká Indivič, ako proste sa mi to páči, príde mi to také ako ten zvuk. Samozrejme rešpektujem všetko,
A z tých nových, tak sa mi tiež veľa trackov páči. Keby mám povedať interpreta, tak by som povedal, že Gleb sa mi tak akože páči, že konštantne, ale keď je nejaký dobrý track, tak aj Porsche Boy, Separa, takéto veci, takže ja sa rešpektujem všetkých. Ale jsi teda pro ten starší zvuk. Ako, ja nemám nič proti novému, len mi príde ten starší, že proste sa mi to tak páči a aj sa mi to tak dobre robí a aj sa s tým tak akože stotožňujem. Tak ono, jakoby na těch začátcích se mi zdá, že každý by měl začít na tom boom-bapu, na nejakým undergroundu. Hej, trošku som si to aj tak hovoril, že vlastne aj keby začnem na tom boom-bape, tak sa už nejak potom nájdem v žánrovo, že čo. Určitě. A co beaty, jak řešíte beaty? Beaty, no tak častokrát aj stiahujeme beaty, lebo na to veľmi nemáme ako nikoho. Párkrát nám ich pošle jeden producent, volá sa Adim, takže shoutout Adim. Celkom už taký známejší na Slovensku. Alebo ešte Migi robí beaty, on ich celkom vie robiť, ale tak on si robí vlastne pre seba, ja si to väčšinou, lebo to je boom-bapy si stiahujeme, je to tam toho fakt veľa, aj celkom pohode, takže ja to aj vždy dávam, že je to, že od koho to je aj tak. Takže. A master si děláte sami, nebo to dáváte ešte někomu? No master, na začiatku tie naše tracky zneli tak biedne, teraz som sa už naučil viacej robiť v FL-ku, bol som nejaké tutoriály a už snažím sa to akože zlepšiť, skill aj master a mix, takže to si robím zatiaľ ja, no. Nechcem to veľmi platiť, radšej tie peniaze dám do štúdia, chodí mi tu jeden takýto typek nahrávať, pozdravujem Vojiho, tiež máme s ním pár trackov a on mi tiež vždy niečo prispieje, takže aj z toho potom idú za to nahrávanie, za tie peniaze, tak investujeme do štúdka. Tak to je super. OK, mě by zajímalo, jak vlastně funguje spolupráce mezi tebou a už několikrát zmíněným Migim. Vlastně jaká práce je na tobě a jaká práce je naopak na něm? No tak medzi mnou a Migim, no my sme ako celkom tak sa ráno spálili v našich životoch, že sme sa spoznali tak úplne, že náhodne. Ja som našiel jeho tracky na YouTube, ja som mu napísal nejaký komentár, potom si našiel jeho Instagram, hej, napísal som mu. A vlastne čo sa týka teraz, tak on je z Prešova, ja som z iného mesta Humene, je to tak, že hodina vlakom. Takže keď máme robiť niečo spolu, tak väčšinou to robíme furt, jak prídem, tak zrobíme to. Na to vznikla vlastne aj na našom kanále taká séria, že rýchlovka. Takže to sú vlastne tracky, ktoré zrobíme proste za 2 dní. Za 2 dní to nahráme, samozrejme master potom už robím ako dlhšie, ale nahrávame to ako tak krátko, je to aj taký akože freestyle, ale čo sa týka tej spolupráce, no ešte sa dá aj to, že on už má doma mic, aj taký stojan akustický, neviem či viete, ale áno, aj tak, takže on si to vie nahrať, on si nahráva aj tracky aj u seba, ale respektíve teraz sme sa už dohodli, že už ja mu budem aj robiť ten master a keď máme nejaký spoločný track, tak väčšinou je nahraný tu a vlastne ja to ako nahrávam, nejak sa nahrávame, robíme si text sami a beat si väčšinou stiahneme, to väčšinou nepoužívame jeho, neviem prečo, furt sa nám nejaký zapáči a potom ten mix master robím ja, respektíve keď je k tomu aj klip, tak to tiež robím ja, keď sa tomu aj mňa to aj baví, takže aj mám rád veci, keď si to robím podľa seba, takže klip na mne. Mě by zajímalo, co vás na tom baví, nebo co tě na tom baví na té hudbě. Tak na hudbe určite ma baví ju robiť a potom si ju aj počúvať. Lebo je to také, že to si nejaké svoje akože veci viem umiestniť do tej hudby, nejaké svoje pocity a takéto veci. A baví nás proste celkovo ten žáner a vlastne tým, že si to robíme sami, tak je to proste, nás to baví, no. Mňa celkovo baví aj tá technika, aj tieto veci, takže. A nevím, přirovnal bych tě hrozně k takovému mladému Dalibovi, že děláš grafity, DJe, teď se snažíš o mastery a ještě rapuješ. Ja mám taký 6-stranný, no. Snažím sa všetko si robiť sám, lebo aj, jak som hovoril, ja
proste neviem niekomu veriť v takých veciach. Proste ja si to všetko rád úplne robím, že sám, takže... Mě by ještě zajímalo, jak vlastně chcete tu hudbu posouvat, kde vidíte ten develop, kde vidíte ten gain, kde to vidíte prostě, kde se to zlepší. Akože kde by sme sa chceli posunúť, ako kde to môže byť upgradenuté, alebo tak? Áno, presne tak. Aha, okej. No, určite, čo sa týka našej hudby, tak vždy môže byť lepší beat, lebo na to celkom tak ako trošku kašleme z hľadiska, ani nie, že vyberú beatu, že je blbý, ale že tá kvalita je celkom taká, že keď si to stiahne, no tak potom je to také horšie. Ja tam potom na to dávame equalizer, kompresiu a tieto veci, ale furt to je také horšie. A ešte aj čo sa týka textov, by sme sa mohli strašne málo času venujem textom. Strašne tak spontánne ich robím. Mohol by som sa nad tým asi viac zamýšľať. Aj keď ja si potom ten text ešte opravujem a takto, ale mohlo by to byť aj lepšie, no. OK, a když jsi u těch textů, jak teda píšeš texty? No texty, častokrát si najprv nájdem beat, okay. Potom nejakú tému si väčšinou zvolím. Mám akože málo trackov, čo sa týka mňa, ale väčšinou tie texty fakt píšem tak, že proste si za to sádnem. Nie je to také, že niekde som a poviem si, idem písať text. Väčšinou si na to normálne, že už mám ten beat, tak už robím na tom, tak už to píšem, hej. Niekedy, keď ma niečo napadne mimo, no tak si to zapíšem, nejaká metafora alebo tak, ale... Se většinou nekoná. OK. Mě by teda ještě zajímalo, já jsem zmínil na začátku, že jste už měli nějaký shows. Mě by zajímalo, jaký show jste tam měli a jakou největší show a jakou nejlepší show si vlastně zažil. Tak mali sme pár akcií, hlavne teda v mojom meste, lebo celkom mi to ide to vybaviť väčšinou. Ako prvú sme mali teda u Migiho v Prešove. Bolo to vlastne taký basketbalový turnaj a tam sme mali proste, že možno 20-minútovú takú niečo sme tam proste pustili. Vtedy som ešte nemal ani vlastné tracky, takže to sme hrali iba jeho a ja som bola iba ako DJ, ale bolo to celkom v pohode, malo to taký hip-hop vibe. Vlastne potom sme mali v januári, 1. januára sme mali show, takú akciu v takom kultúrnom stredisku, respektíve je to také undergroundové miesto Fúmenom. Tam sú aj rôzne výstavy umelecké, aj koncerty, aj takéto veci. V Humenom nie je zase veľa interpretov, ale ja som tam nejak vybavil, že by sme tam mohli mať tú akciu. Teda nič sme za to ani nedostali a všetko sme si zohnali sami, keďže ja som bol rád za ten priestor, hej, že sme to mali kde zrobiť a veci sme si všetko vybavili viac menej zadarmo. Bolo to také celkom, že sme si požičiavali strašne veľa vecí, sme ukazovali, že že máme akože, že niečo ideme tu organizovať, či nám to nepožičajú. Takže to sme si vybavovali a dopadlo to celkom ako dobré. Prišlo tam vtedy možno tak 50 ľudí, čo sme boli úplne že akože šťastní a ono to není proste také veľké. Vyzeralo to tam, keby to bolo proste full house, aj proste tie videá, máme aj také video z toho, vyzeralo to, že brutálne. A tam vlastne nemáš ani miesto, vtedy tam neboli žiadne ani stoličky a také veci, takže všetci proste stáli, sme ich donútili proste, že by stáli, sme ich donútili, aby tam proste hej, išli. A to sa akože dosť podarilo vtedy. A potom sme mali minulý víkend jednu šovku a takú akciu, takže takú akýby akciu, no a bolo to v jednom takom akože klube, respektíve bare, Tuna. A to dopadlo aj trošku už horšie, lebo sme to strašne neskoro zistili a nedali sme tomu také veľké ako to promo. Ale aj tak to bola dobrá skúsenosť aj tak. Bolo tam dosť veľa ľudí, ale na to, aký ten klub veľký, tak vyzeralo to tak. No a vlastne tento víkend, vlastne včera,
sme prišli, ale to bola to taká ako zbierka v tom Nerve, to je ten priestor ako v Humenom. Budú tam robiť proste murál, to je ako taký ako grafit, ale ako maľba, že nejaký ako normálne, nie že písmená, ale normálne akože nejaký tento. A prišli sme tam ako odohrať nejaké naše tracky, zavolali nás, hodila sa to tam k tomu. Bolo tam možno 40 ľudí, ale bolo to vonku, v pohode taká garden party, v pohode to bolo. Mě by teda ještě zajímalo, ty seš v té skupině, v tom Invalidu, mě by zajímalo, jestli jste se někdy třeba s Migim hádali, třeba, že jste se nemohli něčem dohodnout, ty jsi měl nějaký názor, on měl jiný názor a jestli se to děje často? To je celkom dobrá otázka. My sme dosť, on je dosť taký, tak umelecko zameraný. On napríklad ja vám poviem, že pošli mi proste beat a že keď môže, že mi pošli osobitne bubny, hej, všetko, aby som to vedel zmixovať. A on že, nie, tak to si, ja ti to pošlem beat a iba vokály. Často sa hádame na takých úplných blbostiach, ale viac menej sme furt ako v pohode. Přemýšleli jste o tom, že byste zakomponovali východní přízvuk ze Slovenska? Niekto to už robí, ale ten prízvuk tam akože furt je, lebo samozrejme, že už tak rozprávam ako po východňarsky niekedy, ale vlastne tak, že vyslovene, že by to bolo počuť, že budem tam proste dávať také akože všetky slova, tak to mi príde už také, že také trošku také gičové, ale a skôr nie. Okay. Ale jasné, že ten prízvuk tam furt je, no. Mě by zajímalo, jestli jsi už někdy se potkal s nějakým velkým raperem, který byl třeba i jako pro tebe nějakým jako vzorem, ale nemusel samozřejmě, ale spíš, že jsi třeba někoho potkal a nebo koho bys případně potkat chtěl. Čo sa týka len tak, že proste na ulici alebo tak niekde, no tak to nie, keďže by vám povedal, že tak akože v takej diere, tu proste by nikdy len tak nikoho nestretneš. Ale čo sa týka koncertu, tak bol som normálne, raz som bol na Hip Hop žije, bolo to tu na blízko, vlastne to Domaša, to je proste taká vodná nádrž. A bol tam proste Hip Hop žije, normálne išli sme už preč a okolo nás prešiel proste Separ meter od nás prešiel Separ. Ani som nevystúpil z auta, lebo už som bol úplne že rozbitý. Ale tak z nikoho som tak asi z raperov tak akože nestretol, alebo tak. No jasne, že som bol na nejakých koncertoch, takže tak som videl, ale tak akože, že by som sa s niekým bavil, alebo tak to nie. Mě by to ještě zajímalo, jestli máš s někým vysněný feat. Vysněný feat, je to celkom také, možno trošku také divné, ale asi ten Gleb, keďže je to akože inšpirácia, aj mám ho rád, no. Přijde někdo ze scény, z československé scény overrated? Že je prostě přeceňovaný? Zo slovenskej scény overrated zo slovenskej scény nie je takmer nikto, lebo každý má svoj nejaký akože zvuk. Každý má nejaké svoje publikum určite, ale myslím si, že taký nie si Living Life, ale Shimi je taký trošku taký, že veľmi som to nepochopil. Ale možno to niekto baví, no neviem. Čemu sa smieš? Mne to zrovna baví. OK. Dobrý, tak jako... Tak nevím, no. Dobré, já bych si teďka možná pustil jednu z vašich song. Pojďme si to užít i s diváky, diváci to budou mít v postprodukci udělaný. OK, tak jdeme na to. Je to new school, je to úplne nový žáner, volá sa new jazz. Nie je to žiadny old school, je to s Migim, takže... OK, jdeme na to. Má to dobrý klip, môžem pozrieť. VOZ Manor, that boy.
where it's good for you. Make his fucking. Chcel si nový štýl, tak to si tu zle. To je už ohraný film playback. Zahraničí to už dávno majú, iba my vždy ideme back. To je new jazz, žiadny trap, iba hype song, žiadny deep rap. Tak dávaj ruky hore a zabij to s nami. Však nezapon, basa kope. Teraz drop that, DJ je opäť, yeah. Brutal proste. Dneska nejde von, idem s frajerkou na film. No v skutočnosti klamem, nechce sa mi nikam ísť. Rap, treba mi nahrať alt. Nie, ja nepijem alk, moje vlastné ja. Mi sakra dáva stalk, yeah. Však nezapon, basa kope. Teraz drop that, DJ je opäť. Tak yes, užili jsme si skvělou songu tady od kluku. Mě by upřímně zajímalo, jak teda tahle songa vznikla, nebo jak jste vůbec přišla na ten žánr, protože mě to kopalo jak svině. Upřímně jedna z těch hodně na top 3. Prostě top 3 songy, které jsme tady pouštěli prostě na tomhle podcastu, takže by mě zajímalo, jak to vzniklo, jak jste na to přišli, jak se získali beat a prostě nějakou backstory zatím. Hej, no, ďakujem. Vlastne tento track je žáner ako new jazz. Miggy s tým prišiel, videl nejaký taký beat, celkom sa mu to pozdávalo, aj mne sa to celkom zapáčilo. Našli sme takýto brutálny beat, je tam vlastne zosemplované to jedna taká, ten taký známy track. Je ten beat celkom akože podľa mňa v pohode, je stiahnutý. Pesnička sa volá Bounce, je to taká klubová skákačka, celkom je tam taký referent, celkom taký hypový. A tiež ten track proste vznikol, proste sme prišli ku mne, sme si povedali, že treba už niečo nahrať, proste mali sme tam ten beat už dlhšie uložený. Chceli sme niečo také, aby sme mali nejaký track na shows, taký trošku energický. Dali sme tam nejaké dvaja slohy. Samozrejme sme to nahrali, Miggyho čas sme tam už nechali, ja som si to ešte upravoval, lebo sa mi to nepozdávalo. Ja si to častokrát potom mením. Mm-hmm. A vlastne ten track fakt, že dobre vyšiel, podľa mňa má takú pohode energiu. Dali sme tam aj také tie také, že basa kope, také sme tam dali na začiatok. Master som potom zrobil ja aj mix. Celkom som mi fakt, že podaril. Jak som hraje mi to skoro všade dobre. A vlastne sme si povedali, že je to fakt, že dobré a povedali sme si, že musíme na to natočiť klip. Samozrejme, keď sa ide na klip, tak ideme radšej do Prešova, je to veľké mesto, takže tam máš skôr viacej lokácií a je to také, že by sme neboli vždy len tu. Tak sme tam prišli, išlo sa teda točiť, natočili sme pár záberov vonku, hovorili sme si, že je to celkom nuda, že sa to k tomu až tak nehodí, tak sme potom celkom zaujímavú story a to bolo, že bola tam vtedy Miggyho sesternica, ktorá nám pomáhala to natáčať. Vlastne boli sme u neho v byte a večer sme si povedali, mal som tam také ledkové svetla, mám ich aj tu. Proste majú sa tam meniť farby. A vlastne sme si povedali, že treba ešte nejaké zábery, že to bude strašne také proste suché a nebude sa k tomuto až tak hodiť. Tak som zapol tie ledky a vyšli sme na chodbu a som si povedal, wow, to bude dobrý záber. A dali sme proste ledky, sadli sme si tam na schody a repovali sme, čo sa tam podľa mňa, že úplne dobre v tom klipe vyzerá. A ešte sme dali jeden taký záber z tej chodby a sranda bola to, že má najhorších susedov, akých môže mať, ktorí že v kuse pindajú a akurát sme to točili, tak to hore vyšiel, otvoril dvere, my sme zdrhali do dnuka, do jeho bytu. Povedali sme, že máme to a potom som to už iba zostrihal. A vlastne klip aj ten track, ja som s ním strašne spokojný. Povedal by som, že z tých new schoolových aj proste, že najlepší môj track, no. Jak se líbil tebe? Za mě je totální bomba na to, že si to prostě frajeři ještě sami vymixujou, sami se natočí klip, tyjo, tak to vypadá po piči, zní to po piči. Děkuji za to pípání. Není co vytknout, prostě je to fakt mega.
Cením. Díky. OK, tak dostaneme bychom se ještě na rychlou část na to liveko a půjdeme pak rychle na Heročko. Okay. Mám nějaký omezený čas. Mě by zajímalo, měli jste někdy s Migem zájem o stejnou holku? Děvčinu. Nie. Nie? Máme úplne odlišný vkus. On príde niekde, povie, že čo ti šíba a že vôbec. OK, takže vůbec. Takže nie. Mě by zajímalo, jak by ses popsal? Ja, čo sa týka, som taký akože umelecký typ. Mal by som trochu schudnúť, keď to mám brať tak seba kriticky. Ale ako by som povedal, že som taký akože v pohode. Snažím sa všetkými vychádzať aj tak. Takže... Mě by zajímalo, co je tvoje oblíbené jídlo v Mekáči. Ráško, nemám ani Mekáč v meste, ale keď tam raz za rok idem, tak si dám nejaký kurací random, hocičo kurácie. OK, mě by zajímalo, jestli se ještě s Migem důvěřujete. Hej, určite hej, a fakt, že beriem akože brutálne, že už dobrý kamarát, aj keď nepoznáme sa, že tak až dlho, ako s niektorými ako mojimi kamarátmi, ale proste sme sa tak našli a sme takí akože celkom zohraní, no. Proč by si lidi měli poslechnout zrovna vaši hudbu? Našu hudbu by si mali vypočuť teoreticky moju preto, lebo robím old school sound v tejto dobe. Takže kto má rád old school, tak si to môže vypočuť, lebo je to nejaký nový old school. Aj z pohľadu toho, že robím graffiti, tak je to také ako, možno trošku zaujímavé, by som povedal. Zároveň sa snažíme robiť aj taký nový štýl, nejaký nový sound, takže to môže byť ako zaujímavé tiež pre ľudí. A tak by som to zhrnul. Děkujeme, že jste přišel k nám do podcastu. My se teďka přesuneme na Hero, kde bude ještě krátká epizoda a děkujeme lidem na YouTube, že posloucháte. Neodcházejte, ještě tady budete mít sestřih takových highlightů z Heročka, abyste se měli na co těšit na Heročku. Děkujeme lidem, co přeplácí a děkujeme tady Dusovi, že přišel do podcastu a my se s vámi vidíme u dalšího podcastu příští den. Čau. No a ja ďakujem všetkým. Čauko. No. Ty máš nějaký zkušenosti s návykovými látkama? Ten pocit, keď to asi máš a nevadí mi to určitě. Určitě to je dobře, že si to takhle berete. Když se to řeší, tak je to dobře, protože o tom ví víc lidí. Měl jsem skvělou otázku, ale zapomněl jsem je tak trochu. Nějaký problémy s policajtama? Nemám problém im to povedať.